Takže teraz nastupuje Milan Jabrocký s Korálkým. Obrovský potlesk poprosím pre neho. Tu ho máte a proti nemu sa do červeného rozhu postaví Vlado Štefanovič z Olympím Šara. Hej, Vlado! Tu ich máme obidvoch už v ringu. Milan Jabrocký, Vlado Štefanovič. Opäť súboj dvoch borcov do 75 kg. A verím, že aj tento zápas bude na 3 kola. Čo sa majú vyzliekať? Vlado ide! Vlado! A je to tu! Pome! Pekne, bez robení. To je ono, Vlado. To je ono, pekne. Je 16-ročný, to je taký neskúsenejší, darmo hoci. To áno. Vlado mal do 10 rokov, predstavil. Aj to popí všetko. Takže pokračuje sa. Veľmi zostra začali. Vlado, zakop si! Pozor, hej! Klídek, Vlado! Klídek! Vidíme, že údery sú maximálne presné. No, jasne, ale... Dobre. Vlado, klídek! Nepoď bez rozumu, tak uvidíš, že ja klídek. Ale aj toto patrí k zápasu. A poďme, Vlado! Pekne, zaboxuj, to je ono, hej! Krásny začiatok low kickom, séria tvrdých úderov, direkty, zdviháky. A opäť vidíme žiadne šetrenie sú. To je ono! Poprosím potlesk, lebo ten nástup, ktorý je neskutočne brutálny. To nepotrebuje žiaden komentár, to vidíte sami. Ale ten potlesk naozaj zaslúžený. Obdivuhodné je, že aj sa do seba tak postieva, že ešte aj zdrží toľko úderov. Krásne nastojenú nohu, ďalší low kick, ak ste mohli vidieť. V tej predchádzajúcej sérii úderov bol aj jeden krásny high kick rovno na hlavu. To je ono! A opäť ďalšie pokusy. Hej, Vlado! Ústup, nekoď bez hlavu! Povol trochu, Vlado, aj povol! Znova začni! Povol trochu, to je ono! Povol na low kick! Bum! To je ono, pekne! To je ono, predná zadná low kick! To je ono! Ruky, trochu zaboxuj! Pekne!
Pekne. Tak videli sme veľmi ostré